Dobrý deň, vážený poslanecký zbor. Otváram mimoriadne rokovanie obecného zastupiteľstva v súlade s paragrafom 13 odsek 4 písmena A zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. Podľa prezenčnej listiny je prítomných 8 poslancov. Ospravedlnení z rokovania obecného zastupiteľstva sú hlavná kontrolórka obce pani Palenčaníková, pani Kudelková, pán Magera a pán Bánik. Návrh programu bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení zverejnený na webovom sídle obce a na úradnej tabuli od 16. augusta 2021. Návrh programu máte predložený. Chce sa niekto vyjadriť k návrhu programu rokovania? Ak nie, ďakujem. Prosím, môžete hlasovať, pani poslanci, o schválení predloženého návrhu programu mimoriadneho rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za? Ďakujem, 8. Kto je proti? Nikto. A kto sa zdržal hlasovania? Taktiež nikto. Ďakujem. Má niekto iné návrhy na doplnenie, respektívu zmenu programu rokovania? Ak áno, poprosím o návrh doplnenia programu rokovania. Nie, ďakujem. Prejdeme na bod číslo 3, procedurálne otázky. Určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, voľba navrhovej komisie. Za zapisovateľku zápisnice z rokovania obecného zastupiteľstva určujem pani inžinierku Alexandru Poliakovú. Za overovateľov zápisnice určujem pána Krupu a pani Dobrotovú. Za predsedu návrhovej komisie navrhujem poslanca pána Dundoviča a za členov návrhovej komisie pána Hlavačíka a pani Rolincovú. Má niekto iný návrh? Ak nie, tak ďakujem a poprosím, aby ste pristúpili k hlasovaniu. Kto je za uvedený návrh? 8 poslancov. Kto je proti? Nikto. Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Taktiež nikto. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 4, návrh všeobecného záväzného nariadenia. Bod číslo 4.1, návrh všeobecného záväzného nariadenia o výške príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole, o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť školského klubu detí a o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školskej jedálni a vo výdajnej školskej jedálni. Návrh všeobecne záväzného nariadenia bol pred zverejnením prerokovaný na finančnej komisii, ktorá predmetný návrh odporúča schváliť. V zmysle zákona bol návrh zverejnený na úradnej tabuli obce, elektronickej úradnej tabuli od 30.7.2021. Počas pripomienkovania do 9.8.2021 vrátane neboli na obecný úrad doručené žiadne pripomienky. Poprosím teda o predstavenie všeobecného záväzného nariadenia pani inžinierku Slivkovú. Tak toto všeobecne záväzné nariadenie sa vydáva z dôvodu žiadosti riaditeľiek materskej školy a základnej školy. Čo sa týka materskej školy, mení sa článok 2, v ktorom sa mení výška príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole zo 4 eur na 5 eur. A ďalej sa mení článok 4, ten sa mení z toho dôvodu, že od septembra končí stravovanie detí v materskej škole zadarmo, čiže už nebude poskytovaná dotácia z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, ale za stravovanie detí bude platiť zákonný zástupca, čiže sa určuje výška stravy za potraviny, ktoré bude platiť zákonný zástupca. Ďakujem. Otváram rozpravu predmetnému návrhu všeobecného záväzného nariadenia. Pán Dundovič. Ja len, že finančná komisia doporučuje schváliť. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Pani Rolincová. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela spýtať, že o akú sumu zaťaží rozpočet náš. Ak to správne chápem, tak sa zvyšuje príspevok aj náš obce, alebo iba čisto rodičia zo 4 eur na 5 eur.
Áno, dobre, ďakujem pekne. Takže ak nikto nemá do rozpravy, tak by som uzavrel rozpravu a poprosím teda predsedu návrhovej komisie o predĺženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia k bodu Všeobecne záväzné nariadenie o výške príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole, o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosti školského klubu detí a o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálni a o výdajne školskej jedálni. Obecné zastupiteľstvo obce Valašska za prvé berie na vedomie vyhodnotenie pripomienkového konania k návrhu Všeobecného záväzného nariadenia 3/2021 o výške príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole, o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosti školského klubu detí a o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálni a vo výdajnej školskej jedálni. Za druhé, uznáša sa v súlade s paragrafom 6 odstavec 1 zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a s paragrafom 28 odstavec 5, paragraf 114 odstavec 6, paragraf 140 odstavec 9 a 10 a paragrafu 141 odstavec 6 zákona 245 z roku 2008 zbierky zákonov o výchove a vzdelávaní, školský zákon a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov na všeobecne záväznom nariadení o výške príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole, o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosti školského klubu detí a o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školskej jedálni a vo výdajnej školskej jedálni. Ďakujem. Prosím, hlasujte, pani poslanci, kto je za prijatie navrhovaného uznesenia. 8 poslancov, ďakujem. Kto je proti? Nikto. A kto sa zdržal hlasovania? Taktiež nikto. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme teda na bod číslo 4.2. Návrh Všeobecne záväzného nariadenia o určení spádovej materskej školy v zriaďovateľskej pôsobnosti obce Valašska. Návrh Všeobecne záväzného nariadenia bolo pred zverejnením prerokovaný na Finančnej a sociálnej komisii, ktoré predmetný návrh odporúčajú schváliť. V zmysle zákona bol návrh VZN zverejnený na úradnej tabuli obce, elektronickej úradnej tabuli od 30.7.2021. Počas pripomienkovania do 9.8.2021 vrátane neboli na obecný úrad doručené žiadne pripomienky. Týmto všeobecne záväzným nariadením sa určuje spádová oblasť materskej školy v zriaďovateľskej pôsobnosti obce Valašska. Cieľom VZN je, aby každé dieťa, pre ktoré je predprimárne vzdelávanie povinné, malo vytvorené inštitucionálne podmienky na plnenie povinného predprimárneho vzdelávania s prihliadnutím aj na čo najlepšiu dostupnosť konkrétnej materskej školy. Spádovou materskou školou pre deti s trvalým pobytom na celom území obce Valašska, ktoré plnia povinné predprimárne vzdelávanie, je materská škola v zriaďovateľskej pôsobnosti obce Valašska, a to materská škola Švermová 8. Riaditeľ spádovej materskej školy je povinný prednostne prijať na povinné predprimárne vzdelávanie detí s trvalým pobytom v obci Valašska a deti umiestnené v zariadení na základe rozhodnutia súdu. Takže nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcela opýtať, či máme odhad, pre koľko detí vlastne musíme vytvoriť miesta v predškolskom veku, keďže teraz je to vlastne už zo zákona povinné. Máme tu, že sme spádová oblasť pre tých našich občanov. Vieme, že to využívajú aj občania z okolitých obcí, ktorí možno, že pracujú vo Valašskej. Máme prehľad približne, o koľko detí sa bude jednať? Teraz, ak mám dobré informácie, tak je to do okolo 25 detí do prvého ročníka. Teda na to predprimárne. Nech sa páči, ak má niekto ešte. Ak nie, uzatváram rozpravu a poprosím teda pána predsedu návrhovej komisie o predĺženie návrhu uznesenia.
Návrh uznesenia k bodu Všeobecne záväzného nariadenia o určení spádovej materskej školy z riaďovateľskej pôsobnosti obce Valaska. Obecné zastupiteľstvo obce Valaska za prvé berie na vedomie vyhodnotenie pripomienkového konania k návrhu Všeobecne záväzného nariadenia o určení spádovej materskej školy v zriaďovateľskej pôsobnosti obce Valaska a za druhé uznáša sa v súlade s paragrafom 6 odstavec 1 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov ustanovením paragrafu 59 a paragrafu 59a zákona číslo 245 z roku 2008 zbierky zákonov o výchove a vzdelávaní, školský zákon a o zmene a doplnení niektorých zákonov, paragraf 8a zákona číslo 596 z roku 2003 zbierky zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samospráve a o doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov na všeobecne záväznom nariadení o určení spádovej materskej školy v zriaďovateľskej pôsobnosti obce Valaska. Ďakujem. Nech sa páči, môžete hlasovať. Kto je za uvedený návrh uznesenia? 8 poslancov, ďakujem. Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal hlasovania? Taktiež nikto. Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na bod číslo 5, ekonomické záležitosti. Správa o vykonaných zmenách rozpočtu. Bod 5.1. Materiál ste všetci obdržali, tak poprosím teda pani inžinierku Slivkovú o uvedenie daného bodu rokovania. Tak rozpočtové opatrenie číslo 6 2021 bolo vykonané v júni. Jedná sa o účelové prostriedky poskytnuté obci zo štátneho rozpočtu, a to Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny na rodinné prídavky a na osobitného príjemcu. Ďalej bola obci poskytnutá dotácia z Fondu na podporu umenia na festival dýchových hudieb v sume 8 000 eur. Ďalej sa jedná o nenormatívne prostriedky pre základnú školu Jaroslava Simana poskytnuté okresným úradom Banská Bystrica v sume 6327 eur a prostriedky poskytnuté štatistickým úradom Slovenskej republiky na sčítanie obyvateľov v sume 6250 eur. Dokopy bolo zo štátneho rozpočtu poskytnutých 32 977 eur, ktoré boli narozpočtované ako v príjmovej, tak aj výdavkovej časti rozpočtu. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nič, ďakujem pekne. Uzatváram rozpravu, nech sa páči pán predseda návrhovej komisie. Poprosím vás o predĺženie návrhu uznesenia. Návrh uznesenia k bodu 5.1 programu správa o vykonaných zmenách rozpočtu. Obecné zastupiteľstvo obce Valaska berie na vedomie za informáciu o účelovom rozpočtovom opatrení číslo 6/2021. Ďakujem. Poprosím, nech sa páči, pani poslanci, môžete hlasovať, kto je za návrh uznesenia. 8 poslancov, ďakujem. Kto je proti? Nikto. A kto sa zdržal hlasovania? Taktiež nikto. Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na bod číslo 5.2. Návrh na zmenu rozpočtu obce rozpočtovým opatrením číslo 7 z roku 2021. Materiál ste všetci obdržali, tak v podstate poprosím taktiež pani inžinierku Slivkovú o uvedenie daného bodu rokovania. Kým jej však odozdám slovo, tak uvedený návrh zmeny bol prerokovaný na pracovnom stretnutí 10. augusta. Prítomní poslanci s uvedeným návrhom súhlasili. Tak nech sa páči pani inžinierka Slivková. No tak obec Valaska predkladá návrh na zmenu rozpočtu z dôvodu prepočtu rozpočtov z výkazu a výmeru na investičné akcie, rekonštrukcia a modernizácia budovy dobrovoľného hasičského zboru a taktiež prepočet rozpočtu na výstavbu chodníka na Piesku. Keďže boli aktualizované rozpočty, tak došlo k navýšeniam rozpočtov v dobrovoľnej hasičskej zbrojnici sa to jedná o 13 500 eur navýšenie rozpočtu a
výstavbu chodníka úprava rozpočtu by bola o 15 753 eur. Čo sa týka tejto zmeny rozpočtu, tu by boli zapojené prostriedky finančných operácií, príjmových finančných operácií, ktoré sú momentálne v prebytku v sume 18 253 eur, čo znamená, že príjmové finančné operácie sú vyššie ako výdavkové investície. A ďalej by sa presunuli narozpočtované prostriedky, ktoré sú narozpočtované v kapitálových výdavkoch a tým ponížilo by sa o 6 000 eur odstavné plochy, ktoré máme v rozpočte a zrušila by sa projektová dokumentácia na dom na Tatranskej ulici v sume 5 000 a tým pádom by bol rozpočet vyrovnaný. A čisto sa jedná o kapitálové výdavky. Ďakujem. Čiže to, čo bolo avizované, bohužiaľ to navýšenie tých cien, zastavený materiál, tak sa nás to dotklo a budeme to aj rozoberať v ďalšom bode rokovania, takže teraz sa to týka financií, tak nech sa páči, otváram rozpravu. Nech sa páči, pán Dundovič. Tak môžem, ja to vlastne doplním. Na tomto procese, ako tie peniaze tam dať, to sme sa vlastne na pracovnom dohodli a ako to teraz Zuzka vysvetlila, že skade to zoberieme tak. Problém vlastne, podporuje to vlastne to, že sme neboli úspešní v tom verejnom obstarávaní, keďže tá suma, čo bola predtým daná, proste nikto z tých, ak mám vyše 500 firiem, proste nikto okrem jednej, aj tá bola vyššia, čiže tá súťaž sa musela zrušiť, musíme vyhlásiť na novo, tak sa dala preceniť, tak naozaj to vychádza, tak tie ceny rapidne idú a môžeme to potvrdiť vlastne aj z tej skúsenosti, z tej praktickej, nielen v obci, že takto to je. Dneska je problém, keď niečo sa vysúťaží, alebo sa spraví cena a o 2 mesiace úplne niečo diametrálne odlišné. Ak to teraz neschválime, je problém ten, že možno mesiac budeme zase na inej sume, čiže tu hráme o čas s tým, že ak by náhodou sme povedali, že nie, tak musíme ešte vrátiť potom tú dotáciu 30 000, čiže aby sme vedeli všetko aj za, aj proti. Hej. Takže ja odporúčam áno. Ďakujem. Pán Krupa. Ja sa chcem opýtať, keďže teraz nebude zrealizovaná Tatranská, v ktorom období vpadá do úvahy rekonštrukcia Tatranskej ulici? Nejde o Tatranskú ulicu, ale o dom na Tatranskej ulici. Pán Hlavačík. Ďakujem. Musíme vychádzať, ja teda len z materiálu, ktorý nám bol predložený, že som na pracovnom sa nemohol zúčastniť, na finančnej to nebolo. Ja chápem, aká je teraz situácia, ťažko sa mi bude dvíhať ruka, budem za toto hlasovať, ale zase hovorím posledný krát. Viem, že sa rozpočtujú stavby, títo projektanti, ako som aj v minulosti spomínal, tam určite je rezerva, tie ceníky projektantov sú tak nastavené, že aby tá súťaž bola taká, ako má byť, že by výsledkom súťaže mala byť cena nižšia, ako je rozpočet projektanta. No, situácia je taká, aká je. Už sme sa tým zaoberali. Chcem sa spýtať, keďže teraz sme, už koľko je, bolo by za polovicou augusta, že či to vidíte, je reálne, keď ešte nemáme ani dodávateľa vybratého ani na jednu, ani na druhú stavbu, že či to vôbec tento rok je z vášho pohľadu reálne zrealizovať tieto, hasičnú, ale aj ten chodník hlavne. Ďakujem. Tak ako si podotkol pán poslanec, tak áno, vždy je taký predpoklad, že vlastne z tej súťaže vyjde nejaký víťaz, ktorý kvázi podlezie tú cenu, ale ako podotkol
pán Dundovič, tak bolo oslovených viac ako 500 firiem na hasičňu, ale jedna sa prihlásila a tá sama jedna mala tu prekročenie tej PHZ, teda predpokladnej hodnoty zákazky o 10 000 eur. Tá jediná. Čiže nezapojilo sa viac, že sme dali aktualizovať rozpočet a ten vyšiel na takúto sumu. Čo sa týka, či to stihnú, tak čo sa týka hasičňa, tak tam predpokladám, že to budú stíhať. Uvidíme, ako to bude s tým chodníkom, lebo to je rozsiahlejšia tá stavba, ale tak predpokladáme, uvidíme. Ak nikto z poslancov, tak pani prednostku, dám slovo. Dobrý deň, prajem. Ja len doplním pána starostu, čo sa týka chodníka, tam ešte stále čakáme na právoplatnosť stavebného povolenia, čiže tam, ako sme od decembra podali, ešte stále nemáme, už je vydané, nie je právoplatné, 26. augusta by malo byť právoplatné. A naozaj budeme zvažovať tak, že pri tej realizácii diela a toho rozsahu toho diela, čo tam má byť od samotného nového chodníka, toho verejného osvetlenia, tak zvažujeme tak, že v podstate ukončenie realizácie stavby by bolo najneskôr v jarných mesiacoch budúceho roka, ale začalo by sa z tejto strany roka. Lebo ešte nevieme, čo môže vystreliť, ako sa hovorí, ale reálne začať teraz a podľa toho, ako zase dopadne verejné obstarávanie, ťažko povedať. Ďakujem. Pani Rolnicová. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Mám taký pocit, že rok 2021 bude taký chodníkový. Dúfam, že sa nám podarí dokončiť aj chodníky, ktoré máme vlastne rozpracované v cintoríne. Ja by som sa ale chcela spýtať, či ste sa zamýšľali nad tým, že by tento chodník začala robiť po našej osi naša rozpočtová spoločnosť, technické služby, tak ako začali vlastne rekonštruovať viaceré chodníky na území Valaskej. Toto si dovolím tvrdiť, že je stavba, ktorá naozaj je potrebná aj pre bezpečnosť občanov, aj na zvýšenie bezpečnosti tejto premávky. Ale nemyslím si, že je až tak náročná, čo sa týka technických nejakých zručností. Nejedná sa naozaj o stavbu lešenia alebo lepenia rôznych takých sofistikovaných vecí. Je to položenie chodníka a viem, že aj predtým ten chodník proste bol v nejakom stave urobený. Preto je moja otázka, či si viete predstaviť, že by začalo aspoň z časti pracovať na tomto chodníkovom projekte naše technické služby. Aj za cenu toho, že by museli ďalších zamestnancov privziať. Hovoríme o zákazke, ktorá má hodnotu 150 000. A z toho sú samozrejme materiálové náklady, ale aj náklady na ľudí. A za 150 000 si dovolím tvrdiť, že naše technické služby chodník, ktorý má 450-480 metrov, dokážu postaviť. No tak naše technické služby ukončili, od zajtra teda je do užívania sa dali chodníky pod Kalváriou. Tie sú ukončené, od pondelku idú na piesok robiť schody. A čo sa týka tej zákazky, je to 143 000. Mám tu 143 512 eur a ten technický projekt je v takom stave, že by som neodporúčal, aby to robili naše technické služby. Určite by to nezvládli tak, ako, neviem, či tomu vy rozumiete, že by to dokázali, ale ja si myslím, že nie, lebo tam bude aj montovanie nových elektrických osvetlení, nového prechodu prechodcov s osvetlením. Sú tam tie technické výkresy. Neviem, či by to naši dali. Ja si myslím, že na tej úrovni nie sú, aby... To je celkom iné. Tam musia dodržiavať tie dopravné predpisy, uzávery a všetky tie normy, tak to ja by som do tohto nie. No ani kapacitne by to nedali určite. Určite nie. Nech sa páči, ak... Neviem.
Ak nikto teda do rozpravy nemá, tak môžem to len uzavrieť teda a nech sa páči, poprosím teda pána predsedu návrhovej komisie o predĺženie návrhu uznesenia k bodu 5. Návrh uznesenia k bodu 5.2 programu. Návrh na zmenu rozpočtu obce rozpočtovým opatrením číslo 7/2021. Obecné zastupiteľstvo obce Valašska schvaľuje v súlade s paragrafom 11 odstave 4 písmena B zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a na základe odstavca 2 písmena A, B, C a D paragrafu 14 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v znení neskorších predpisov a o zmene a doplnení niektorých zákonov rozpočtov opatrenie číslo 7/2021. Za prvé presun rozpočtových finančných prostriedkov z rezervného fondu na úhradu kapitálových výdavkov v sume 11 000 eur. A za druhé použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu na úhradu kapitálových výdavkov v sume 18 253 eur. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani poslanci. Môžete hlasovať, kto je za predĺžený návrh uznesenia v tomto znení. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poslancov. 7. Kto je proti? Nikto. A kto sa zdržal hlasovania? 1. Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 5.3. Verejné obstarávanie na predmet zákazky modernizácia hasičskej zbrojnice Valašska. Ako sme už niektoré veci spomenuli v predchádzajúcom bode, obec vyhlásila verejné obstarávanie na predmet zákazky modernizácia hasičskej zbrojnice Valašska. Verejné obstarávanie prebiehalo prostredníctvom elektronického systému Tendernet, prostredníctvom ktorého bolo oslovených viac ako 500 firiem v rámci celého Slovenska. Súťaž bola vyhlásená na predpokladanú hodnotu zákazky 64 837 eur a 51 centov bez DPH podľa platného rozpočtu predmetnej zákazky. Verejné obstarávanie prebiehalo v termíne od 7. júla do 27.7.2021. Do súťaže sa prihlásil iba jeden jediný uchádzač, ktorý preskočil stanovenú hodnotu zákazky. Sa mi zahmlieva. Čiže tá suma bola 69 113 eur bez DPH. Po konzultácii nielen s firmou, ktorá prevádzkuje systém Tendernet, ale aj s právnikom bola predmetná súťaž zrušená. Dôvody, ktoré naznačujú, že PHZ-ka predložená uchádzačov nebola nižšia, čo sa v rámci verejného obstarávania predpokladá, a že z tak veľkého počtu firiem zareagovala jediná, indikujú nestálosť cien na trhu s tendenciou neustáleho rastu a nedostatok stavebného materiálu na skladoch. Po skončení súťaže bol oslovený spracovateľ projektovej dokumentácie, inžinier, architekt pán Kupec, aby vzhľadom na situáciu zaktualizoval rozpočet predmetnej investičnej akcie. Uvedený materiál je predložený s aktuálnym rozpočtom, výkazom výmer ku dňu 4.8.2021. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán Hlaváčik. Systém Tendernet poznám, a preto sa chcem spýtať, že či pri týchto obstarávaniach využívate len oslovenie firiem, ktoré sú tam v databáze, alebo či pridávate a oslovujete tam aj priamo firmy tu z okolia. Ďakujem. Lebo viem, ja som si vyfiltroval firmy v stavebnej oblasti z okresu alebo Brezno Bystrica, bolo ich 60 dačo, to sa mi zdalo, nie je to ako veľa. Ďakujem. No, nech sa páči, máte prednostka.
Tak využívame nielen to, že celoslovenské portfólio, ktoré je tam uvedené, ale cieľene vyhľadávame firmy a zadávame tam kontakty firiem pôsobiacich tu v okolí. A myslím si, že aj ten uchádzač, ktorý jediný bol, tak bol z tohto okolia, že nebol. Súťaž je nielen v systéme Tendernet, kde sa môže prihlásiť ktokoľvek z tých firiem, ale bola zverejnená aj na našej webovej stránke, čiže vie sa prekliknúť na ten Tendernet. Takže nejak to neokliešťujeme tým, že by to bolo len niekto zo Záhoria alebo z východného Slovenska, ale naozaj dávame si tú robotu, že tam nahadzujeme aj firmy pôsobiace tu. Ďakujem. Ďakujem za príspevok. Ak teda nemá nikto do rozpravy, tak uzatváram rozpravu. Poprosím pána predsedu návrhovej komisie o predĺženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia k bodu 5.3 programu verejné obstarávanie na predmet zákazky modernizácia hasičskej zbrojnice Valaska. Obecné zastupiteľstvo obce Valaska súhlasí s vyhlásením verejné obstarávania na predmet zákazky modernizácia hasičnej zbrojnice Valaska v zmysle zákona číslo 343 z roku 2015 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov s predpokladanou hodnotou zákazky určenou aktualizovaným rozpočtom z dňa 4.8.2021 podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne. Poprosím, páni poslanci, môžete hlasovať, kto je za predložené uvedeného návrhu uznesenia k tomuto bodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poslancov. Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal hlasovania? 1 poslanec. Ďakujem veľmi pekne. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 5.4. Verejné obstarávanie na predmet zákazky chodník pozdĺž cesty 1.72 Valaska Piesok. Z dôvodov, ako sú nedostatok stavebného materiálu či neustáleho zvyšovania cien na trhu a aj neúspešnosti verejného obstarávania pri zákazke modernizácia hasičskej zbrojnice Valaska, boli oslovení spracovatelia projektových dokumentácií zákazky chodník pozdĺž cesty 1.72 Valaska Piesok, inžinierka Brašeňová, ktorá predložila aktualizovaný rozpočet s konečnou sumou 119 054,06 € bez DPH k dátumu 5.8.2021. Pôvodný rozpočet bol 127 000, ale z DPH. Verejné obstarávanie nebolo spustené skôr, ako obec predpokladala z dôvodu, že aj keď sme predpokladali, že v apríli už bude vydané a platné stavebné povolenie, pritom obec podala žiadosť o vydané stavebného povolenia ešte v minulom roku. V čase spracovania materiálu nárokovania mimoriadneho OCZ je stavebné povolenie na zákazku vydané, avšak ešte nie je pravoplatné. Bude pravoplatné 26.8. Ešte môžem podotknúť, že v podstate my sme podali minulý rok o vydanie stavebného povolenia. Bohužiaľ to trvalo 9 mesiacov. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ďakujem, ak teda nemá nikto, tak uzatváram rozpravu a poprosím pána predsedu návrhovej komisie o predĺženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia k bodu 5.4 programu verejné obstarávanie na predmet zákazky chodník pozdĺž cesty 1 I/72 Valaska Piesok. Obecné zastupiteľstvo obce Valaska súhlasí s vyhlásením verejného obstarávania na predmet zákazky chodník pozdĺž cesty I/72 Valaska Piesok v zmysle zákona číslo 343 z roku 2015 zbierky zákonov o verejnom obstarávaní a o zmene a doplnení niektorých zákonov s predpokladanou hodnotou zákazky určenou aktualizovaným rozpočtom z dňa 5.8.2021 podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne. Nech sa páči, môžete hlasovať, pani poslanci, kto je za uvedený návrh uznesenia v tomto znení. 1, 2, 3, 7 poslancov. Kto je proti?
Nikto. A kto sa zdržal hlasovania? Jeden poslanec. Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na bod číslo 6. Bod 6.1. Súhlas prenajímateľa s vykonaním stavebných úprav v zmysle zmluvy o nájme nehnuteľnosti INT 059 z roku 2020. Medzi obcov Laska a futbalovým klubom Železiarne Podbrezová je uzatvorená nájomná zmluva od roku 2020 po dobu nájmu 5 rokov. V materiáloch máte predloženú žiadosť futbalového klubu, ktorou žiadajú o možnosť investovania do nášho majetku. Vzhľadom k tomu, že nájomná zmluva im neumožňuje len tak investovať do nášho majetku, potrebujú súhlas obce. Aby som informoval verejnosť, tak futbalový klub Železiarne Podbrezová chcú vybudovať podzemný závlahový systém, šatne a sklad, upraviť plot a nejaké menšie úpravy. Zároveň nás žiadajú o formu spolufinancovania a predĺženie doby nájmu. Predmetný návrh uznesenia, ktorý predkladáme zastupiteľstvu, je o vyjadrení súhlasu s investíciou do zavlažovacieho systému s tým, že tento bude po skončení nájmu zaradený do majetku obce. Zároveň chcem uistiť, že futbalový klub Železiarne Podbrezová súčasnú nájomnú zmluvu s týmto futbalovým klubom súčasnú nájomnú zmluvu otvoríme a predložíme na schválenie zastupiteľstvu na najbližšom rokovaní OCZ. Čiže v tomto bode neriešime nejaké to spolufinancovanie, ale iba to, že im umožňujeme vykonať tie práce, ktoré s tým systémom zavlažovacím vlastne nahodnotia náš majetok a po skončení zmluvy by ostal by v majetku obce. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán Dundovič. Ak môžem za finančnú komisiu, tak na finančnej komisii sme to rozoberali s tým, že a ja som sa zúčastnil predtým športovej komisii, kde prišli z Podbrezovej s tým projektom, ktorý má aj súvis so všetkým tým, čo sa na tom hrisku robí. Aj preto vrajím, že aj, lebo väčšinou tam ide o tú juniorku a o to Ačko. Podbrezovci majú teda záujem to hrisko využívať v plnšej kapacite ako teraz, teda frekventovanejšie a chcú to hrisko nejako zveľadiť s tým, že na finančnej komisie v prvom rade nás zaujímalo to, aby to potom bolo v majetku, preto sa to tu spomína, keď sa ukončí, aby neostalo nejaké právne vákuum, že všetko je potom ich to, čo tam dodajú, nie, potom to ostane tak bude ošetrená zmluva. V tejto časti, ako povedal pán starosta, aj finančná komisia odporúča prijať to, že na ich náklady vybudujú to zavlavé hrysko. Zatiaľ sme neviazaní k ničomu. S tým len, že odporúča tiež vstúpiť starostovi do otvorenia tej zmluvy a riešiť potom tie ostatné veci, ktoré oni žiadali a nejakým spôsobom, či to už bude spolufinancovanie tých šatní, alebo nejakou zmenou zmluve lehotou. Samozrejme, oni keď vrazia nejaké peniaze, nepotrebujú tam lehotu 5 rokov, 10, 15. Čiže nejakým spôsobom upraviť tú zmluvu tak, aby bola výhodná aj pre nich, aj pre nás. Samozrejme, každá zmena v tej zmluve je podriadená tým, že musí schváliť zastupiteľstvo, čiže s týmto aj tá finančná komisia túto časť odporúča spraviť toto uznesenie týmto štýlom. Závlahou na ich náklady a s tým, aby starosta vstúpil do rokovania o otvorení tej zmluvy. To je výsledok z finančnej komisie. Ďakujem. Nech sa páči, ak má niekto do rozpravy. Pani Rolincová. Ďakujem pekne za slovo. Máme predstavu, koľko bude stáť tá závlaha, pretože v rámci tej žiadosti, ktorú nám vlastne poslali, je celková suma 30 000. Okrem toho, že žiadajú teda o predĺženie zmluvy o ďalších 6 rokov na tých 2031, tak mňa samozrejme najviac zaujímalo to spolufinancovanie, čo je, myslím si, že 1/4 oni navrhujú, čo by bolo približne 12 000, že by sme museli dávať z našich za ten celý balík. Beriem to tak, že momentálne im schvaľujeme, že môžu spraviť investíciu v časti, to znamená, že asi to bude časť z tých 13 000.
pokiaľ by sa to dohodlo aj s nejakým spolufinancovaním, tak mňa zaujíma, že či aj táto suma, ktorú preinvestujú, by bola potom zaplnená, alebo teda zapojená do toho spolufinancovania, lebo to potom má samozrejme aj nejaký ekonomický vplyv. My nemôžeme len tak sa následne ako keby rozhodnúť, že sa zapojíme do toho. Čiže tá otázka moja je, aký vysoký je vlastne náklad na tú závlahu a či teda nám ako keby to pridajú do toho balíka 30 000, ktorý oni žiadajú v prípade investícií spolufinancovať spolu aj s tými ďalšími stavebnými zásahmi, ktoré tam oni navrhli. Predpokladaná suma na závlahu je asi 9 000, s tým, že spolufinancovanie obce v tom nebude. Ako som tam vravel, že teda po skončení zmluvy to bude majetok obce. A čo sa týka ostatných vecí, tak je to v rámci potom rokovaní, že k čomu pristúpime my. Lebo sú rôzne formy, ale to teraz nebudeme rozberať, lebo v podstate sa to týka len, aby mohli oni robiť tú závlahu, čo potrebujú podľa zmluvy náš súhlas. A tie ostatné veci, čo sú možno v tom balíku, čo vravíte, že tých 30 000, čo by boli šatne a tie ostatné veci, to je naozaj potom na rokovaní medzi nami, na komisiách a tu na pracovnom zastupiteľstve. Alebo našom. Ďakujem za odpoveď. Ešte by som sa spýtala, teda tento zásah nevyžaduje stavebné povolenie. Nejedná sa o žiadne zásahy, ktoré... Mne sa jedná o to, že my to potom následne chceme dávať do toho nášho majetku. Bude to mať asi nejaké číslo, nejakého, možno, že to bude technické zhodnotenie, asi stavebný objekt to nebude. To je teda moja otázka, že asi to nevyžaduje teda stavebné povolenie, tento zásah do trávnika a teda vybudovanie toho závlahového systému. Tak tomu sa bude vyjadrovať stavebný úrad. My teraz len dávame súhlas teda na vykonanie tých prác. Hej, ale oni musia splniť tieto všetky podmienky, áno. Pán Hlaváčik? Asi to tak rýchlo chcú robiť, keď píšu, že koncom augusta. Tak poznámka k tomu. Ja by som len takú formálno-technickú, aby to bolo teda zrozumiteľné a jasné, že už tento súhlas so zavlažovacím systémom je tu uvedené, že po skončení doby najmä bude predmetné zariadenie zaradené do majetku obce. No aby bolo zaradené, tak to musí byť nejakým právnym úkonom to vykonané. To budeme riešiť potom až na nasledujúcom zasadnutí, ale už aj teraz budete im teda dávať súhlas, tak odporúčam im to už tam jasne formulovať, že je to z našej strany podmienka, že po skončení potom nájomnej zmluvy, že súhlasíme s tou podmienkou, že to bude prevedené nejakým spôsobom, darovaním alebo inou formou. No tak, zatiaľ je to tak nastavené, že po skončení doby najmä, že to bude prevedené do majetku obce, nie len toto, ale potom aj, čo sa budeme baviť na budúcom zasadnutí. Ďakujem. Áno, v podstate aj toto uznesenie o tom hovorí, ale zároveň aj v rámci tej zmluvy a budúcej dohody to tam bude zakomponované. Ak teda nemá nikto do rozpravy, tak uzatváram rozpravu k tomuto bodu a poprosím pána predsedu návrhovej komisie o predĺženie návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia k bodu programu súhlas prenajímateľa s vykonaním stavebných úprav v zmysle zmluvy o nájme nehnuteľnosti internet 059/2020. Obecné zastupiteľstvo obce Valašska za prvé berie na vedomie žiadosť o zmenu podmienok zmluvy o nájme nehnuteľnosti a ďalšej spolupráci medzi obcou Valašska a AFK Železiarne Podbrezová AS. Za druhé súhlasí v zmysle článku 8 bod 8.8 zmluvy o nájme nehnuteľnosti
číslo 059/2020 z dňa 21.8.2020 s vykonaním stavebných úprav v objekte futbalového štadióna, ďalej tak, ako je to uvedené v článku 2 predmetnej zmluvy, a to vybudovaním podzemného zavlažovacieho systému futbalového trávnika, FK Železiarne Podbrezová AS Podbrezová ako nájomca hore uvedenú investíciu vybudujú z vlastných zdrojov a po skončení doby nájmu bude predmetné zariadenie zaradené do majetku obce Valašská. A pod 2.2 s opätovným prerokovaním nájomnej zmluvy medzi prenajímateľom a nájomcom na najbližšom rokovaní obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Nech sa páči, môžete hlasovať. Kto je za uvedený návrh uznesenia v tomto znení? 8 poslancov, ďakujem. Proti 0. Kto sa zdržal hlasovania, taktiež 0. Ďakujem veľmi pekne. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na bod 6.2. Zmluva o vzájomnej spolupráci pri implementácii projektových aktivít v rámci národného projektu Pomáhajúce profesie v edukácii detí a žiakov 2. Materská škola chce od novembra 2021 v rámci národného projektu Pomáhajúce profesie v edukácii detí a žiakov 2 zamestnať 2 zamestnancov, to je vytvoriť 2 pracovné miesta pedagogických zamestnancov, asistentov učiteľa. Pracovné zmluvy by boli uzatvorené na obdobie od 1.11.2021 do 31.8.2022. V rámci projektu sa zriaďovateľ nepodieľa percentuálne na spolufinancovaní, ale sa zaväzuje vytvoriť rezervu finančných prostriedkov z vlastných zdrojov za obdobie 1 mesiaca na preklenutie obdobia, kým nedôjde k refundácii oprávnenej ceny práce pedagogických asistentov približne vo výške 2120 eur. O tieto finančné prostriedky je potrebné navýšiť súčasný rozpočet materskej školy. Obdobie mesiacov december 2021 až august sa na rozpočte na rok 2022 cca 2120 eur plus valorizácia krát 9 mesiacov do rozpočtu materskej školy. Návrh zmluvy ste obdržali. Nech sa páči, otváram rozpravu. Pán Mundovič. Na pracovnom stretnutí bola aj pani riaditeľka, bola to bližšie špecifikovať a vlastne na otázku, že či to potrebujú, tak áno, bude to pre nich plus, bude to plus pre naše deti, ktoré navštevujú materskú školu. Je to, ako povedal pán starosta, je to 100% hradené, len sa tam jedná o tú prvú čiastku, ktorá sa bude viazať na tento rok, ktorú potom oni budúci rok doplatia. Čiže tie peniaze musíme, je to tuším okolo 2000 eur, 2100 alebo nejako tak je to. Takže bolo nám to vysvetlené aj od pani riaditeľky, že to potrebuje teda. Pani Rolincová. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcela opýtať, lebo v rámci toho schvaľovania nejaký čas trvá, či je to ako keby už preddohodnuté. Ja som tam videla dátum od 1.6., že vlastne ako keby ten projekt trvá. Predpokladám, že od 1.6. sa zasielajú tie informácie, potom ako to my schválime, či je už ako keby isté, že tie finančné prostriedky prídu. Áno, je to isté. Dobre, tak ak teda nemáme k tomuto bodu nič, tak by som rozpravu zatvoril a poprosím teda pána predsedu návrhovej komisie predĺženiu návrhu uznesenia k tomuto bodu. Návrh uznesenia k bodu programu Zmluva o vzájomnej spolupráci pri implementácii projektových aktivít v rámci národného projektu Pomáhajúce profesie v edukácii detí a žiakov. Obecné zastupiteľstvo obce Valašská súhlasí s uzatvorením zmluvy o vzájomnej spolupráci pri implementácii projektových aktivít v rámci národného projektu Pomáhajúce profesie v edukácii detí a žiakov 2 v zmysle paragrafu 269 odstavec 2 zákona číslo 513 z roku 1991 zbierky obchodný zákonník z dení neskorších predpisov medzi zmluvnými stranami. Realizátor Metodicko-pedagogické centrum podľa predloženého návrhu a zriaďovateľ obec Valašská podľa predloženého návrhu pre školu Materská škola Šermová 8 97646 Valašská podľa predloženého návrhu s účinnosťou zmluvy najneskôr od 1. septembra 2021.
Ďakujem. Nech sa páči, môžete hlasovať, kto je za prijatie návrhu uznesenia v tomto znení. 8 poslancov, ďakujem. Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal hlasovania? Tiež nikto. Ďakujem veľmi pekne. Teda konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme na posledný bod, to je záver. Ďakujem teda za váš čas v tomto období dovolenkovom, za vašu trpezlivosť a za účasť. Prajem všetkým teda pekný zvyšok leta a dal by som ešte do pozornosti akcie, ktoré máme. 21.8. máme pietné oslavy 77. výročia oslav SNP na Krpačove. Taktiež v tom istom dni máme o 11. ráno začína hasická súťaž o pohár starostu obce a memoriál Pavla Zelenčíka pod Dolnou školou. Taktiež 22.8. na druhý deň v nedeľu predstavenie Slovenské ľadové kráľovstvo so začiatkom o 16. hodine, predpredaj vstupeniek od dnešného dňa, teda od pondelka je v našej knižnici. A 27.8. máme pietné oslavy 77. výročia Slovenského národného povstania u nás vo Valaskej. Tak vás srdečne pozývam. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.